Čaute motorradiaci, vítajte pri takom trošku netradičnom teste. Toto za mnou je Peugeot 125 Medley S, ale má na sebe zimnú výbavu. Vidíš tam tú deku, vidíš tam kryty na rukovete a práve to je významom tohto zimného testu, aby som vám porozprával, ako sa s takou výbavou jazdí, či sa ju oplatí kúpiť a všetko, čo s tým súvisí. Poďme na to! Táto zimná výbava vlastne pozostáva z dvoch krytov na rukovete. Oni sú vlastne obopínajú celé rukovete aj zo spodu a zvnútra sú také trošku kožušinkové a naozaj donútra ani trošku nefúka. Potom je k tomu taká deka, ktorá vlastne zakrýva nohy jazdca. Jazdec si ju vie za chrbtom zapnúť buď takýmto popruhom so suchým zipsom, alebo je tam taký veľmi hrubý akoby silon, alebo dokonca je tam aj taká nepremokavá zastiera, ktorú si normálne zavesíš akoby na krk a vyzeráš potom ako mesiar, ale nezmokneš ani vlastne na hrudi. Medley má ešte aj takýto malý štítok, ktorý niečo pomáha, ale teda nevychytáva všetko. Tie kryté rukoveti teda vlastne zakrývajú aj páčku, aj rukoveť. Tam si môžeš všimnúť, že je ešte také veľmi, veľmi dlhé akoby závažie. Ono to akoby rozpína tu ten chránič. A keď si tam dáš labku donútra, tak túto na palec máš potom taký, ono je to asi nejaký neoprén alebo čo, a vieš cez to veľmi ľahko zapínať smerovky aj vypínať. Smerom doľava sa trošku ťažšie zapína, keď máš aj rukavicu aj všetko, na to si treba trošku zvykať, ale inak je to veľmi pohodlné a musím povedať, že ani nepotrebuješ vyhrievané rukavete na to, aby ti nebola zima. Ale samozrejme, keď ich máš, tak je to, že akože hyperluxus by som povedal. No a do tých krytov rukavete vôbec nefučí, to je jedna z tých najväčších výhod. Dajú sa použiť v takých plusových teplotách, sa dajú použiť aj letné rukavice. No a potom táto deka, máš tu samozrejme dieru na kľúč, štandardný, aby si vedel skúter naštartovať a ovládať. A má v sebe také akoby výstuže, aby sa ti to nekrčilo. A ako som hovoril, vieš si to niekoľkými spôsobmi na seba pripnúť. Nemusíš to pripínať vôbec, nie je to vyslovene potrebné, ale samozrejme, čím horšie počasie a čím nižšia teplota, tak tým tie potreby zapínania vstúpajú. Aj táto deka je zo spodu taká kožušinková. Je to veľmi, veľmi príjemné na dotyk a nejako tá deka nezavadza, ani to nejako nespôsobuje nejaké nepríjemnosti počas jazdy. A ani to nejako neobmedzuje v pohybe. Normálne sa môžeš rozkročiť, tam nie je žiadny, viac menej, žiadna zábrana alebo niečo také. Prípadne si vieš tú zástieru, ktorú si dávaš na seba, takto natiahnuť na sedlo, zaistiť to týmto flexilánkom. No a môže pršať alebo snežiť koľko chce, keď to dáš dole, máš sedlo jednoducho suché a môžeš frčať tam, kam treba. Táto zimná plachta sa na motorku alebo teda na skúter prichytáva takýmito popruhmi, je to teda vratný zásah, nemusíš do motorky ani do skútra nejakým spôsobom vrtať. Čiže je to všetko také, že na jar, keď sa oteplí, dáš popruhy, uvoľníš a všetko dáš dole. Tieto rukovete, alebo teda chrániče rukoveti sa prichytávajú pomocou takýchto gumených flexí pásikov. A ako som hovoril, vnútri je také dlhšie závažie, ktoré drží ten chránič tak akoby napnutý a rozšírený, aby si tam za každé okolnosti vedel ruku strčiť samozrejme. Tak ja po niekoľkých dňoch so zimnou výbavou na Peugeot Medley dokážem povedať, že mne sa to vyplatilo. A to najmä preto, že som vybavil všetky vianočné darčeky, ktoré som potreboval. Bez toho, že by som sa musel stresovať s hľadaním parkovacieho miesta niekde pred nákupným centrom alebo v centre mesta, kde som bol vyzdvihnúť knihy v knihkupectve. Všetko som vybavil tak, že skúter rovno pred obchodom zaparkovaný na 3 minúty som vyskočil. Naspäť potom naskočil a utekal do ďalšieho obchodu. Ale to je iba taká drobnosť, to je niečo, to je iba zlomok z môjho života a práve to tak vyšlo, že sú Vianoce. No. Ale ten človek, ktorý potrebuje každý deň cestovať do práce a je pre neho veľmi, veľmi výhodné ísť na skútri, pretože nestojí v zápche a nemusí hľadať parkovacie miesto, tak pre toho sa takáto zimná výbava určite oplatí.
Samozrejme, má to aj svoje nevýhody. Okrem takej nákupnej ceny, ktorá je niekoľko stoviek v tomto prípade, samozrejme sú aj lacnejšie sady, ktoré sú však menej luxusné, nemajú kožušinku, povedzme, vznútra také výstuhy a tak ďalej. Tak okrem tejto ceny je výhoda to, že je to trošku nepohodlné tú sadu používať. Ono je to ako keby, keď už si sadneš na tú motorku, tak sa ti veľmi nechce zliezať. A ak máš iba na chvíľočku vyskočiť, tak radšej ani nevyskočíš, radšej vyskočíš až v práci, lebo je to naozaj trošku také, no aj fyzicky. Oproti tomu, ako si zvyknutý v lete, že na skutriku hocikde vyskočíš a niečo vybavíš na pumpe alebo do obchodu, to je jedno, tak tuto je to trošku sťažené, samozrejme, musíš sa zase donútra do toho namontovať, ťažšie sa vypína ten skúter s kľúčom a tak ďalej. Je to samozrejme trošku nepohodlné, ale to je opäť iba daň za to, aby ti bolo pohodlné na, povedzme, dlhšej ceste. Ak napríklad býváš 50 km od svojej práce a každý deň túto trasu musíš absolvovať a tá trasa je plná aut, tak áno, v tom prípade bez debaty, samozrejme, takáto výbava sa ti oplatí. Teraz máme nejaký lightový 1 stupeň a ja som úplne v pohode, teraz som prešiel 15 km a som úplne, ani nemám sopel. Ja som si spomenul, ako sme si takéto sady robievali, keď sme na skútroch chodevali na Elephanten Treffen, na zimný zraz. Samozrejme, nechceli sme investovať niekoľko stoviek do takejto výbavy, tak sme si to robili z karimatiek. Tie samozrejme boli menej luxusné, neboli také teplúčké a preto nám tá cesta trvala, no ja si nespomeniem, ale môže to byť, že aj tak, že 12 hodín alebo tak nejako. 400 km má tá cesta. Trvala nám 12 hodín. Ja som si istý, že na medli by som to zvládol za oveľa menej s takouto výbavou. Takže za mňa určite všetky palce hore. No a sám si musíš zvážiť, aké trasy jazdíš, nakoľko je to pre teba potrebné ísť na skutri, či sa ti takáto sada vyplatí. Všetci vieme, že v Taliansku jazdí takýchto borcov s takýmito sadami veľmi, veľmi, veľmi veľa, pretože oni chodevajú niekedy aj 100 km po diaľnici, ak tie diaľnice sú zapchaté a on dokáže byť v práci za, poviem, možno aj petinový čas na skutri. Skutočne nám je tá situácia taká. Odo mňa zatiaľ toľko. Ďakujem spoločnosti Faber, že nám Piaggio Medley 125 aj so zimnou výbavou požičali, že som si mohol nakúpiť všetky vianočné darčeky na ňom. A ďakujem aj tebe, že sleduješ naše videá. Nezabudni si kliknúť na odber, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. Viac o Medley 125 so zimnou výbavou nájdeš na motorride.sk. Zatiaľ sa majte. Čaves.